Prepáčte, milí diváci, ale ja som to nemohol lepšie urobiť. Loptu má už Varán. No, prepáčte, bol to Maďar Marcelo. Loptu má taký Rabento. A už s loptou ide Jose. Nik tomu nenabehuje, takže on už ide na bránku, strieľa. Milí diváci, bolo to vedľa jata jedla. Milí diváci, keď ešte chcete vidieť jedno video z Fifi, tak mi napíšte nejaké komentáre a ja si tie zápasy skúsim zahrať. Áno. A je to gól. Karim Benzema už dáva hat-trick. A prepáčte znova za tie zvuky, ktoré tam počujete. Jose prihráva na Benzemu, Benzema ju stráca. Šmíka sa, je to faul. Karim Benzema dostáva žltú kartu. No a tak preto ho dáme dolu a dáme hore, dáme. Počkajte. Ronalda som dal na hrot, tak som dal Benzemu do stredu zálohy. A teraz tam príde za chvíľku Ilara. Benzema už strieľal. Už vidíte. A ešte som vám chcel povedať jednu informáciu o Angelovi Di Mariovi. Pretože viete, že on je Slovák. No krásne. Gareth Bale dal prihrávku na CR7, takže Cristiano Ronaldo. A on tam už len pohotovo zakončil. Pozrite na ten nábeh. A potom krásne po toho správačkou vystrelil, ale i padol na zem. Teraz krásne, Isko, je to veľmi dobrý hráč, ale nie, ja som sa pomýlil, bol to striedajúci Ilara, ktorý tu prišiel za Benzemu. Ale za chvíľku už je koniec polčasu. Tak 5 minút. A tak už znova ide Ilara, strieľa. Bolo to veľa, jak to vedľa. Nie, teraz som iba srandoval, bol to gól Ilaru.